Agrofarmu Červený kameň v podstate začal budovať otec. A otec nás viedol k remeslu, ktoré on tu aj so svojimi kolegami a pracovníkmi a ľuďmi Červeného kameňa začali postupne budovať. Proces výroby a spracovania produktov v prvom rade začína u dodávateľa, prvého výrobcu, lebo bez kvalitnej suroviny nevieme vyrobiť kvalitný výrobok. Ďalej pokračuje ošetrením mlieka, čo je veľmi dôležité z pohľadu zdravotného hľadiska, pasterizáciou, výrobou syra, jednotlivými typmi produktov, balením, expedíciou. Na výrobe si zakladáme v prvom rade na kvalite. Kvalitu dosiahneme z kvalitných surovín a takisto aj z kvalitných pracovných rúk. Jedinečnosť výrobku je surovina, ktorá je jedinečná zo Slovenska. Príklad uvediem syr vršatec, je to parmezánového typu. Je jedinečný v tom, že ho dokážeme vyrobiť aj zo slovenskej suroviny. Jedinečný je ďalej v tom, že vieme technológiu prispôsobiť na slovenské pomery a jedinečný je v tom, že to vyrábajú slovenskí občania, naši kolegovia a syrári. Gastronómia v danom štáte vždycky je založená na hodnotách. Jedna z hodnôt je tradícia výroby brindze a salašníctva na Slovensku. Ďalšia je patriotizmus. Máme byť na čo hrdí. Ďalšia oblasť, ktorá je veľmi podstatná a dôležitá, je to zdravie. V lekárskej oblasti a výživovej je brindza a naše mliečne výrobky podstatné pre gastronómiu. Aktuálne na regáloch Metro ponúkame párenicu udenú, neudenú, páreničky udené, neudené, nite, Metro, šéf brindzu a náš klenot vršatec. Naša spolupráca s Metrom sa začala v roku 2004, čiže spolupracujeme viac ako 20 rokov a Metro vnímame ako dosť dôležitý článok medzi nami a spotrebiteľom, hlavne z pohľadu gastronómie, kde sme radi a chceme, aby tie naše výrobky sa dostávali do reštaurácií a aby ten zákazník si vedel obohatiť aj tú svoju domácu gastronómiu. Reštaurácie by mali pracovať so slovenskými mliečnymi výrobkami už len z toho dôvodu, že sme tu na Slovensku, či je to lokálnosť, patriotizmus a hodnoty, na ktoré ako Slováci môžeme byť hrdí. Slovenským producentom a gastroprevádzkám by som v prvom rade želal hodne zdravia, šťastia, pevnej vôle, trpezlivosti, lebo o tomto v dnešnej dobe je. Ďalej hlavne verných a lojálnych zamestnancov, lebo na pevnom a dobrom základe sa dajú vytvoriť hodnoty.